No čo je, ľudia? Arabský Sibíran pri mikrofóne. Som ťa tu prišiel zachrániť z bahna, akým je slovenský YouTube. Bullshit internetová dráma? Nie. Podcasty s trúbkami? Ani náhodou. Žiadne preafektované, ukričané ADHD kokotiny nečakaj. Zjednotil som oba moje protipóly, aby som ti priniesol primitívny humor so štipkou inteligentného kontentu. Ale fakt, že iba štipkou. A nebudú žiadne TikTok strihy more, na udržanie tvojej pozornosti použijem max tak náhodný zvuk padajúcej kovovej tyče, čo je skutočným vrcholom internetového humoru. Toto video je o tom, ako videoherný priemysel často zlyháva v porozumení rozdielnosti mužskej a ženskej psychológie a prináša tak produkty, ktoré v snahe apelovať všetkým, neapelujú nikomu. Pozri sa, ja nie som žiaden odborník na psychológiu a reálne neviem, o čom hovorím. Môj zdroj je, všetko som si vymyslel a bolo mi to zjavené vo sne. Čo prezentujem, nie sú žiadne objektívne fakty a celé je to skôr taký myšmaš mojich osobných subjektívnych názorov. Opretých o poznatky tohto čáva a poznatky z tejto knihy, ktoré tak nejak voľne reinterpretujem. Dovoľ mi teraz predstaviť jednu definíciu. Čo vôbec sú tie videohry? Bez pochyby sme sa s nimi všetci stretli, ale aká je taká ich najzákladnejšia podstata, hej? No ja by som videohry definoval ako virtuálnu simuláciu, ktorá oslovuje nejaké špecifické fantázie hráča. Vieš, my ľudia bez ohľadu na pohlavie zdieľame mnoho spoločných črt, no isté rozdiely medzi nami predsa len existujú. Rovnako je to aj s našimi fantáziami, ktoré často pramenia z archetypov hlboko zakorenených v našej psychike. Archetyp možno chápať ako symbolický vzor našej pohlavnej identity a správania, ktorý sa opakuje naprieč históriou a kultúrami. U mužov môžeme pozorovať niekoľko výrazných archetypov. Vezmime si archetyp bojovníka či hrdinu. Odvážneho jedinca pripraveného čeliť najnáročnejším skúškam, bojujúceho za všeobecné dobro. Bojovník má však svoj tieňový protipol, nazvime ho Shadow Warrior. Ten bojuje za osobný prospech či pomstu. Možno je sadista milujúci násilie, alebo jednoducho žoldnier zabíjajúci za goldy. Komando! Komando! Ďalším príkladom je archetyp kráľa alebo otca, vodcu zodpovedného za rovnováhu a poriadok v jeho kráľovstve, či už ide o skutočné územie alebo rodinu. Jeho tieňom je tyran, zneužíva svoju moc, ubližuje ľuďom. Mák stelesňuje našu tužbu po vedomostiach a tajomstvách. V klasickom fantasy nájdeme bieleho mága využívajúceho múdrosť na ochranu a liečenie, bojujúceho za pravdu. Oproti nemu stojí čierny mák, manipulátor a sebec s ničivou silou. Našu lásku, vášeň alebo tvorivosť predstavuje milovník. Jeho pozitívna stránka vytvára hlboké spojenia, zatiaľ čo tieňový milovník je zotročený vášňou, vyhľadáva povrchné vzťahy. Typický sukničkár či Casanova. No a prečo vôbec o tom hovorím? Ako som naznačil, videohry sú interaktívnou virtuálnou zábavou, často reprezentujúcou fantázie založené na takýchto archetypoch. Skúsme zostaviť typickú klišé hru využívajúcu mužské archetypy. Si mladík vydávajúci sa na dobrodružstvo v upadajúcom kráľovstve ovládanom tyranom, manipulátorom posadnutým mocou. Počas cesty ťa vedie starec, múdry šaman s vedomosťami, no bez fyzickej sily, blížiaci sa ku koncu života. Tento mentor ovláda liečivú mágiu symbolizujúcu život, zatiaľ čo tyran využíva mágiu smrti. Tvoja postava začína ako naivný hrdina, postupne získava skúsenosti a vyvíja sa do zdatného bojovníka. V záverečnom súboji jediným úderom rozbiješ zlého tyrana, pretože máš na sebe najlepšie brnko v hre, trojnásobne enchantnuté a používaš prehnane silnú kombináciu schopností a metastratégií, ktorú si našiel na internete. Kráľ je mŕtvý, nech žije kráľ. Takýto príbeh, rozprávku, film či hru si pravdepodobne už 100-krát počul, čítal, videl a hral. Dôvodom, prečo je takýto narratív evergreen, je skutočnosť, že tieto archetypy zrkadlia našu vlastnú existenciu a životnú cestu. Každý chlapec musí podstúpiť púť, ktorá ho pretvorí v chlapa, kde zotne hlavu drakovi a zachráni princeznu. Keď symbolicky more zotneš hlavu drakovi, tak prekonáš svoje démonické prekážky. Keď zachrániš princeznu, nájdeš svoju vnútornú hodnotu. Damn,
toto hovno je hlboké. No a čo psychológia žije, no na to sa pýtaš nesprávneho človeka. Keby som rozumel babám, tak netočím YouTube videá, ale full time ryžujem na tých motikách ako pasák. No dovolím si tvrdiť, že séria The Sims predstavuje vynikajúci príklad videohry, ktorá skvelo zachytáva ženské fantázie. Sims napríklad rezonuje s túžbou vytvoriť a vlastniť priestor na bývanie. Môj celý zážitok v tejto hre spočíval primárne v zariaďovaní domova s pomocou načitovaných peňažkov. Vieš, ženy nachádzajú potešenie vo vytváraní privetivého domova, v ktorom sa človek cíti príjemne. Chlapovi častokrát stačí obrovská telka, gym bench, sed na vodnicu, plejko, jedna akvarijná rybička ako pet a nevybalená madrac na zemi na prespatie. V Simse môžeš realizovať množstvo aktivít, udržiavať virtuálne vzťahy, byť s ľuďmi zádobre, správať sa ako neznesiteľná káča, zakladať rodinu, vychovávať deti, detailne formovať postavu podľa vlastných predstav. Túto postavu môžeš štýlovo obliekať a mogovať tak s fresh outfitmi NPCčka. Môžeš sa venovať kariérnemu rastu, vykonávať zaujímavé profesie. Prípadne sa môžeš stať rebelkou a oddávať sa tak bláznivým scenárom, ktoré hra ponúka. Domnievam sa, že táto herná séria zachytáva podstatnú časť feminných archetypov a predstav. OK, decká, takže videohry a archetypy. Bez pochyby som už zo pár divákov počas tejto náročnej teórii stratil, ale teba nie. Ty si bystrý a pozorný a výnimočný jedinec, ktorý sa sústredí. A to je skvelé. Milujem ťa za to, Zlatko. Cmuk. No a prečo vlastne o tomto všetkom hovorím? Sľubujem, že to bude dávať zmysel. Spoločne sa teraz pozrieme na niekoľko populárnych titulov z roku 2007. Poznáš tú frázu pri víne, skvelý ročník. Rok 2007 bol pre herný priemysel skutočne výnimočným obdobím, jedným z najlepších. Všetky tituly zobrazené na obrazovke predstavujú dnes moderné klasiky, hodné výstavy v múzeu. Taký Super Mario Galaxy dokáže vyliečiť depresiu, zatiaľ čo Crysis posunul technické hranice natoľko, že aj tvoj moderný kom za 3000 eur má z neho doteraz stavy. Zamysli sa teraz, pre akú cieľovú skupinu boli tieto hry vytvorené. Nepochybne tu máme množstvo titulov určených pre mužské publikum. Super Mario a Portal sú také dva vynikajúce príklady, ktoré dokážu zaujať ako obyvateľov Venuše, tak aj Marsu. Avšak nevidím tu žiadnu čisto, nazvime to, babskú hru. A to je obrovská škoda. Túto chybu si začali uvedomovať aj naši korporátni mecenáši. Gaming je predsa len sakra lukratívny biznis. Herná séria Sims ukázala, že videohry vedia spôsobiť ošiale aj u žien. Počas písania tohto scenára sa dopatral k naozaj šokujúcej informácii. Vráťme sa späť k tomuto obrázku. Zamerajme sa na Modern Warfare, titul, o ktorom možno hovoriť len v superlatívoch. Monumentálny triumf, kritický aj komerčný hit, ktorý zmenil celý herný priemysel. Nemôžeme sa baviť o najvýznamnejších strieľačkách histórie a nespomenúť práve tento skvost. No teraz hádaj, ktorá hra nie raz, ale dvakrát prešťala predaje COD 4 na platforme PC. A myslí na to, že Sims 3 uzrelo svetlo sveta až tak v roku 2009. Sú to prosím pekne tieto dva dodatky pre Sims 2. Nie plnohodnotné kompletné tituly, ale dodatky. Ak 10. najpredávanejšia hra v roku je skurvené HM-kové DLCčko pre Sims, je zrejmé, že disponuješ hitom, ktorý tlačí peniaze. Je teda ďaleko viacej chlapských hier ako babských hier, to sa dá si sotva považovať za kontroverzné tvrdenie. Samozrejme existujú aj univerzálne obľúbené hry ako Animal Crossing či aktuálna hra zo sveta Harry Potter. No a úprimne želám si, aby existovalo viac skvelých babských hier, pretože kontroverzný výrok, dámy a páni, prichádza teraz. Ženy jednoducho dojebali chlapské hry. A tým samozrejme nenarážam na teba, prípadnú konkrétnu diváčku sledujúcu toto video. Mám na mysli skutočnosť, že vývojári a herné spoločnosti v snahe nejakej širšej inkluzivity a apelu na ženské publikum poškodili hry, ktoré pôvodne apelovali mužom. No a priznám sa, mňa to kurva série.
Úprimne nerozumiem tomu, prečo je pre nás chlapov nemožné mať v roku 2025 svoju vec. Ja neviem, ty kokot, možno sú ženy na nás nasraté za to, že transky vyhrávajú súťaže krásy alebo čo. Ale osobne som nikdy nepociťoval potrebu, aby boli ženské médiá prispôsobené mne. Pozri sa, ja chápem, že ženy milujú filmy ako Twilight, kde sa Bella, ktorej osobnosť je na úrovni sendvičového chleba, ocitá v milostnom trholníku s vysekaným upírom a s vysekaným vlkolakom. Buďme k sebe úprimní, jediný dick, ktorý by Bella dostala IRL, je tak diktafónom po hlave. Ak sa niekedy zrealizuje remake tejto série alebo pokračovanie, neočakávam od toho, že sa to bude páčiť mne ako chlapovi. A to je v poriadku. Väčšina filmov určených pre ženské publikum ma nikdy neoslovila. A recipročne neočakávam, že priemernú ženu nadchne môj entuziazmus pre film Total Recall, ktorý sa preslavil Marťankou s 3 prsiami. Nice. Pripomeňme si spomenuté archetypy mužskej psychológie, konkrétne ich negatívny pól. My muži totiž milujeme videohry, ktoré apelujú na našu, nazvime to, zlú stránku. Pre ženy to až tak neplatí. Simulátor nájomného vraha ako Hitman nie je zrovna titul, ktorý by mal rozsiahlu základňu ženských fanúšičiek. No teda iba, že by nejaké femcels mali king na plešinu. No a práve tieto negatívne aspekty mužského psyché postupom času z hier zmizli. Zjednodušene povedané, za posledných cirka 15 rokov takmer všetky chlapské hry ako keby postupne stratili svoje gule. Prípadne skúsim ešte jeden príklad. Práve čítam knihu American Psycho a trvá mi to už asi tak rok, pretože polku textu tvoria opisy modných značiek dripu, ktoré má na sebe newyorská smotánka. Toto by bolo hardcore aj na Eriku Judiniovú. Hlavná postava, Patrick Bateman, perfektne zosobňuje všetky negatívne maskulínne archetypy. Paťo je sadista, check, tyran, check, sukničkar, double check. Pre nás mužov je táto či už novela alebo filmové spracovanie comedy gold. No ale predstav si nasledovnú scénu. Pozveš si dievča ku sebe domov na movie night. Pustíš tento film a zatiaľ, čo je ona vyslovene zhrozená, ty sa rehlíš na tom, ako Paťo šikanuje bezdomovca a naháňa kurviska s motorovou pilou. GG bro, to si dojebal, mal si pustiť radšej Shreka. Myslím si, že tak ako my muži máme radi filmy, knihy a hry, ktoré apelujú na našu pozitívnu stránku, tak milujeme aj tieto dark veci. Prototype je titul, kde hráš vyslovene za antihrdinu, hej? Je to power fantasy, v ktorej páchaš genocídu na obyvateľoch New Yorku. Na kosení civilistov s Wolverine hanátami nie je nič hlboké, no je to vysoko zábavné. A takéto virtuálne zážitky sa dnes už vysoko nedostatkový tovar. We were just discussing ideas of what to do with the new Prince Eric movie. Put a chick in it, make her gay! Maybe we should go a different route than we did with Indiana Jones. Fuck Indiana Jones, put a chick in it and make her name it gay! Proste tam dajte čajku a spravte to viacej teplé a trápne. Tento výrok zo South Parku narážal na aktuálne praktiky v Hollywoode, no dal by sa aplikovať aj na stagnujúci videoherný priemysel, ktorý v posledných rokoch ako keby prežíval krízu identity. No stačí sa pozrieť na aktuálnu tvorbu Sony PlayStation, kde mužské hlavné postavy nahradili tombojčajky. No je to určite pre bežnú ženu velice empowering hrať za mužatku v hrách apelujúcich na mužské fantázie, ale to už predbieham. No núka sa vlastne teraz tá otázka, že prečo tento trend vlastne existuje. Je to všetko súčasťou akejsi veľkej kultúrnej vojny? Progresívna ľavica neznáša bielých heterosexuálnych mužov? Obsahujú covidové vakcíny LGBT čip? Odpoveď je podľa mňa podstatne pragmatickejšia. Predstav si, že vyrábaš auta značky Hammer. Hammer sa predáva uspokojivo, ale 95% zákazníkov tvoria muži. Keby ho kupovali aj ženy, disponoval by si dvojnásobnou zákazníckou základňou. Čo urobíš je, že získaš feedback od žien. Čo sa ti nepáči na našom Hammeri? Vozidlo je príliš objemné, hranaté, hlučné, s nadmernou spotrebou. OK, čas na Hammer 2. Teraz o tretinu kompaktnejší, viac oblí, s hybridným trojvalcom. Z výfuku sa šíri vôňa Gucci Le Flair namiesto spáleného benzínu. Očakávaš, že Hammer 2 zaznamená obrovský predajný úspech, no namiesto zrižovaných peňazí ťa čaká akurát tak vyhlásenie bankrotu. Muži prestali Hammer kupovať, pretože už nie je mohutný, hranatý, hlučný, primitívne mačistický. Ženy Hammer 2 neoslovil, pretože predstavuje divný mačkopes s krízou identity.
Tie si radšej zaobstarajú auta ako Fiat 500, ktorého dizajnová filozofia jednoznačne reflektuje potreby žien. Auto má nežné krivky, je kompaktné, hej, má skvelú spotrebu, ľahko sa s ním parkuje, no do mesta ako vyšité. Ak hra vo svojej podstate oslovuje fantázie vychádzajúce z mužských archetypov, je veľmi náročné či priam nemožné spraviť z nich produkt atraktívny aj pre ženy. Môžeš zobrať vojnovú hru, eliminovať z nej všetko násilie a hrôzy konfliktu, prefarbiť ju na ružovo a dať tam twerkujúcu Nicki Minaj. Starships were meant to fly, hands up and touch the sky. Nič? OK, nevadí. Väčšina žien podľa mňa nejaví záujem o zbrane. Bodka. Muži nie sú naivní, väčšina z nás vníma tento dlhodobý trend, ktorý by sa dal skutočne charakterizovať ako daj tam čajku a sprav to viacej teplé a trápne. Väčšina súčasných hier jednoducho postrada taký ten hell yeah baby pocit ako tituly spred 2 dekád. No a my muži nechceme šoférovať Fiat 500 predpísanou rýchlosťou. Nasrať. My chceme ten Mercedes-Benz AMG G63 6x6 s papučami jak zmrt a rútiť sa v ňom 200 km rýchlosťou v okolí materskej škôlky. Ako decko som hral demoverziu hry z časopisu, kde hlavná postava je ríšavá upierka s obrovskými ceckami, odetá v čiernom latexovom oblečku. No gameplay spočíval v tom, že máš 2 katany a ideš pozabíjať nacistov. Nie, pri tejto vete ma nepostihla mŕtvica. Takýto titul naozaj existoval. No a dokážeš si predstaviť, že takéto niečo by vyšlo v roku 2025? Prísam Bohu by to dostalo uplakaný článok na značku od pani Sk o tom, ako Blood Rain stelesňuje internalizovanú mizogíniu. Alebo nejaký obdobný šajs. No a samozrejme, že my muži adorujeme násilie, vulgarizmy a atraktívne ženy. Nie je to žiadna raketová veda ani tajomstvo. Tieto elementy sú ale považované za problematické a v snahe zaujať aj ženské publikum postupne z hier vymizli. A OK, pokojne teraz môžeš namietať, že v dnešných hrách nie je toľko toxickej maskulinity. A viem, že tento pojem je dnes veľké meme, hej, veľký mím, ale v poriadku, ja to akceptujem. Áno, kľudne to tak môžeme nazvať. V nejakom budúcom videu sa chcem venovať tejto tematike viac a bude dnes názov Prečo je zlé nemať morálne zlé videohry, ale na teraz pokračujeme. Ono máš pravdu, že tieto prvky by sa dali skutočne nazvať ako toxická maskulinita. No ja sa priznám, že ja chcem svoju toxickú maskulinitu v mojich videohrách späť. Totižto videohry nie sú na to, aby morálne poučovali ľudí. V prvom rade majú byť zábavné. No a hrať za sexy upírku je zábavné. Hrať za černocha v GTA San Andreas je zábavné. Šikanovať NPCčka v hociakej hre, ktorá to umožňuje, je tiež zábavné. Oh, hell no! Money ain't worth it. Yeah? Well, you should wear a bag over your face. Your money or your life. You're smarter than you look. Take it. It's worthless to me anyway. No ale čo sa stane, keď tieto negatívne aspekty mužskej psychológie z hier postupne zmiznú? Poďme sa pozrieť spolu na 2 exemplárne príklady, kde možno bádať túto postupnú kastráciu videohier v priamom prenose. Ono nie, že by ich nebolo viac, ale toto video už teraz dlhšie, ako som pôvodne plánoval. OK, čo tak Dragon Age Origins, hra z roku 2009, temné fantasy, kde môžem vynadať len tak borcovi, že jeho frajerka je tučná krava. Môžeš to hrať aj ako dobrák, aj ako diabolský psychopát. Chceš nejaké dobré house? We got you covered, bro. Dragon Age 2024. Namiesto temného fantasy, tu máme teplé fantasy. Thanks to Tosh. That's why we recruited her. Actually, Tosh uses them for themselves now. They asked us to let folks know, so now you do. No! God! No! God, please, no! No! Nemôžeš hrať za psychopata, lebo všetky dialógy v tejto hre napísalo oddelenie HR. Chceš nejaké dobré house? RIP Bozo. Tak to si zabil. Tu si nevychytal, tu si iba dojebal. Tu si vyber, je tu dwarfčajka, CD-ROM, čínske QS7 alebo reverzný shemale. He female?
Ale no tak, ďalšia mužatka. Prisám Bohu všetky tie reči o diverzite a inkluzivite. No my, Shemale Gang fans, sme opäť na suchu. Do piče. Make Shemale great again, kurva. Čím to je, že všetky tieto moderné hry obsahujú postavy, ktoré reprezentujú biologické ženy, ktoré buď čiastočne alebo plne nadobúdajú maskulínne charakteristiky? No nikdy to nie je naopak. Všetky tieto priebané woke videohry za posledných 10 rokov a v žiadnej nie je Astolfo. No za to mužatek je všade pokokot. No a prečo to tak je? No pretože ako povedal Eric Cartman, put a chick in it and make it gay and lame. Títo vývojári jednoducho nie sú schopní spraviť videohru, ktorú by mali radi ženy. No za to vedia spraviť tradične mužskú postavu v hre, ktorá apeluje na tradične mužské fantázie. Túto postavu následne gender swapnú za ženu a povedia si wow, dobrá práca Lacko, na dnes je už ale bolo dosť. Čaute ľudia, prorok z budúcnosti, ktorý práve edituje toto video. Aby si ma ešte lepšie pochopil, uvedem ešte jeden exemplárny príklad lacných gender swapov. Štúdio Naughty Dog. Mali sme sériu Uncharted, čo je de facto vykradačka Indiana Jonesa, posledná hra Gender Swap. Séria The Last of Us, brutálny zombie horor, pokračovanie Gender Swap s 2 tomboy lesbami. No a ich nadchádzajúci titul je Intergalactic, vesmírne dobrodružstvo apelujúce na tradične mužské fantázie, kde v hlavnej úlohe je tramtaradá, maskulínna mužatka s vyholenou hlavou. Veď čo ti jebe ty kokot? A pritom to nie je tak, že mne by vadil napríklad ten Uncharted Lost Legacy so ženskými protagonistkami. Tá hra bola akože naozaj super. Ale uvedom si ten širší kontext. Štúdio Naughty Dog vytvára hry pre konzolu Sony PlayStation. Priemerný vlastník PlayStationu je ty kokot rozvedený 35-ročný operátor vysokozdvižného vozíku s 2 deťmi na krku. A posledných 10 rokov im zajebalo na hlavu, že ideme robiť tie isté hry ako doteraz, pre tú istú cieľovku ako doteraz, akorát tam dáme chlapa s pičou medzi nohami a tvária sa, akí sú mega progresívni. Keby ste vy kokoti boli naozaj progresívni, tak priniesiete hru, o ktorú ženy majú reálne záujem. Koľko si myslíš, že je žien, ktoré chcú hrať surovú, brutálnu, postapokalyptickú hororovú hru s vagínovým Shrekom a koľko žien chce hrať Minecraft či Harryho Pottera? A potom budú nariekať, že my hráči sme všetci len mizogíni a neonacisti a úprimne ma to série, lebo ich hry sú úžasné. No tento obsession Neila Druckmana s tombojčajkami ma už vážne jebe. Vráťme sa ale späť k teplému Dragon's Age. Táto hra je od štúdia BioWare, ktoré je známe prevažne sériou Mass Effect, Star Wars hrami a spomenutým Dragon's Age. BioWare tituly boli populárne pre skvelý príbeh, ktorý si mohol ovplyvňovať svojimi rozhodnutiami. Môžeš byť tradičný hrdina s dobrým srdcom, alebo zákerný zlosin. If true, you told Admiral Hackett to abandon the Destiny Ascension. I've had enough of your disingenuous assertions. I knew this was a mistake. BioWare hry boli taktiež známe tým, že môžeš viesť virtuálne vzťahy so svojimi spoločníkmi. A tieto vzťahy mohli byť aj homosexuálne. There is something compelling about you, Shepard. I would not want to come between you. That wouldn't happen. I'm only interested in men. Takže máš hry so skvelým príbehom, so zaujímavými postavami, hej, zároveň si inkluzívny aj k sexuálnym menšinám. Wow, akože ukážková práca, takto sa to má robiť. Tak prečo teda širšia hráčská verejnosť odmietla Dragon Age Veilguard ako tzv. Woke kokotinu? No ich predošlé hry, ktoré tiež obsahovali diverzné postavy a reprezentovali sexuálne menšiny, sú dodnes milované. No, jednoducho pri ich staršej tvorbe nezabudli na to, kto je ich primárna zákaznícka skupina. Ak tvoja komerčne najúspešnejšia séria je sci-fi epos, kde sa podujmeš úlohy veliteľa Sheparda a snažíš sa zachrániť galaxiu pred vyhladením, no tak je jasné, že väčšina tvojich zákazníkov sú 30 niečo roční, obezní chlapí s masnými vlasmi. Bohužiaľ, Mass Effect fans, nalejme si čistého vína, ale je to tak. No a takýto zákazník nechce hrať hru, v ktorej môžeš viesť romantické vzťahy s postavami a na výber máš iba takéto špatné house. Shame on you.
A pritom pozri sa na výber spoločníčok v hre Mass Effect. OK, takže poďme sa pozrieť na niektoré fan postavy v Mass Effecte. Mirandi lore je taký, že je geneticky upravená na to, aby bola perfektným človekom. Smash. Tali je piča, ale smash. Liara. Smash. Jack je jediná pekná tombojčajka v tomto videu. Smash. Samara. O môj bože, ultra smash. Avšak s ňou môžeš mať iba platonickú lásku, čo je totálne mínus. Morind je dcera Samary, s každým s kým sa vyspí, tak zomrie a aj v prípade hráča to vedie ku game over. Za mňa ale fair trade. Smash. Opäť prizvukujem. Let that sink in. Pusti to umývadlo dnu. Tieto hry sú od rovnakého štúdia vzdialené 15 rokov od seba. Za takúto juicy alien pussy by som kľudne zradil celú ľudskú rasu. Naproti tomu Tash z Dragon Ageu by som sa nedotkol ani touchpadom. Alebo skúsme iné prirovnanie. Mass Effect 2 mal tiež maskulínu ženu a pozrite sa na ňu, ona je actually smash. Tento nový Dragon Age je oproti tomu hra, kde ako cieľovku si predstavujem presne všetky tie rozmaznané alt bratislavské baby s krízou identity, ktoré majú bohatého tatka, ale somehow sú presvedčené komunistky. No a je mi ľúto, takáto skupina ľudí vo voľnom čase nehrá videohry, ale fajčí krek na stretnutí mladých komunistov, kde debatujú o tom, ako queer proletariát sízne tie means of hormone production. Pokračujme ale ďalej. Call of Duty v roku 2008. Druhá svetová vojna. Pacifik. Kampaň sa otvára s nasledujúcou scénou. Si vojnový zajatec, na scénu vstupuje Japonec, hej, a on zobere takto cigaretu a vypáli oko s ňou tvojmu kolegovi a následne mu podreže krk. Na poslednú chvíľu si zachránený, dostávaš zbraň do ruky a hráč preberá kontrolu nad postavou. V nasledovných hodinách uvidíš tú najodpornejšiu a najzvratenejšiu stránku ľudstva. Nepredstaviteľné zverstva, aké by sa neodohrali ani v samotnom pekle. Vojnové zločiny? Prítomné. Absolútny sadizmus? Tiež. Táto hra to je ako variť ryžu. Iba že namiesto hrnca máš plameňomet a namiesto ryže máš Japoncov. Vieš, že hovno trafilo vetrák, keď oficiálny soundtrack znie ako takto. Call of Duty v roku 2008 nepredstavoval obyčajnú strieľačku, bol to brutálny vojnový horor. A čo komponent pre viacero hráčov? No tak to sa priprav na spršku treštovku a vulgarizmov hodnú chlapčenskej šatne na základnej škole. A nezáleží na tom, či majú tvoji spoluhráči 10 alebo 40 rokov. Ak niečo vykonáš nesprávne, čavo ti zaručene oznámi, ako ti oprcal tvoju mamku a ako ti praje pomalú smrť na rakovinu. What do you want me to use? You tell me what you want to fucking use. Prestige, you fucking bag. Tell me what to fucking use, huh? Tell me what to fucking use, huh? Tell me what to fucking use. Shut the fuck up. Don't fucking work you. You fucking fucking faggot. Pussy. That's right. Yum, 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 I eat dick all day. Yum, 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 I eat dick. No a Call of Duty dnes? Had what we needed from this racist bastard. What? Whoa! Racist! He's a Nazi! Playtime is over when Nikki drops in. And someone else will take his place. You. Me. The Pantheon will finally control the institution and cast them out. But I will not kill you myself. It is impossible that we share the same blood! I love you, Farah. Even if you hate me. Dámy a páni, keď som hovoril, ako sa z klasického Hammera stane teplý Hammer, mal som na mysli práve túto sériu. Chlapci od Treyarchu nám naservírovali už spomenuté World at War, ktoré je legendárne. Verím tomu, že došli zástupcovia vydavateľskej spoločnosti Activision a povedali: OK boys, táto hra bola pecka. Tu máte 3 kľúče kokainu a spravte niečo viac. No chlapci od Treyarchu spravili viac. Nech sa páči. Call of Duty, Black Ops. Studená vojna, šialené konšpiračie CIA
atentáty, sabotáže, psychologické operácie. Mason. Woods, you look like hammered shit. We sell comfort shit in the jungle. It's not, baby. Ako by vyhlásila jedna z postáv, everything we do here is fucking illegal. Doteraz sme varili ryžu japonskú, teraz varíme ryžu vietnamskú. Welcome to the rice fields, motherfucker! Dokonca je tu scéna, kde zabiješ Kennedyho. Hra bola prirodzene enormným hitom a tak predstavitelia Activisionu navštívili Devil's Treyarchu, zagratulovali im, hej, dali im fľašku šampanského a ešte viacej kokainu. Nastal čas na sequel. Demenciu bolo potrebné zdvojnásobiť. No a zrodil sa magnum opus, Black Ops 2, situované v blízkej budúcnosti v roku 2025. No v tejto vízii budúcnosti môžeme pozorovať, ako sa na bojsku začnú používať drony a roboty, ako bude narastať ekonomické napätie medzi Čínou a USA a ako hlavný záporak využil dezinformácie, sociálne siete a kybernetickú vojnu vo svoj prospech. No a ja som veľmi rád, že sa nič z týchto technologických a geopolitických trendov nepotvrdilo a žijeme v prosperujúcej a mierovej dobe. A taktiež je tu extrémne cool sekvencia, kde strieľaš slow motion na party za sprievodu hudby od Skrillexa. Soundtrack? Tieto hry predstavovali čistú, bezstarostnú, vysokotestosterónovú akciu, no súčasne poskytovali aj určité posolstvo. Napriek tomu, že som ich hral viac ako 10 rokov dozadu, dodnes si ich pamätám. Vráťme sa ale do prítomnosti. Aktuálne Call of Duty Black Ops 6 som dokončil počas Vianoc, no z tejto kampane som si odniesol akurát tak amnéziu, hej. Nie je tu žiadna zaujímavá postava, žiadna vtipná hláška, žiadna ikonická násilná scénka. Je to len taká neofenzívna kaša bez chute, hej. Všetko je sterilné. Absentuje tu všetok taký ten ikonický swag a Michael Bay shit, pre ktorý ľudia tieto hry milovali. No a to isté platí aj pre online komponent. V tomto prípade nehovorím výlučne o značke Call of Duty, ale o celom žánri. V minulosti takmer všetky online vojnové hry predstavovali presne to. Online vojnové hry. A my muži sa radi hráme na vojačikov. Hra môže čerpať inšpiráciu zo skutočných vojenských konfliktov, alebo môže zobrazovať fiktívnu vojnu v ďalekej budúcnosti. V dnešných online strieľačkách však nefiguruje žiadna vojna. Nie si vojakom ani príslušníkom špeciálnej jednotky, jednoducho absentuje akákoľvek, nazvime to, vojenská fantázia. No a prečo tam chýba táto military fantasy? No pretože autentická vojnová hra, odohrávajúca sa v Iraku, hej, kde jeden tým reprezentuje jednotky NATO a druhý mudžahidínov, tak také niečo zaujme presne 0,0 žien do piči. Ale komiksová hero shooter strieľačka s emancipovanou protagonistkou, disponujúcou flashy fialovou zbraňou so sarkastickými komentármi, tak to si nájde aj nejaké to ženské obecenstvo. No a samozrejme nikdy nehráš za Američanom proti Rusom, či protiteroristická jednotka versus džihadisti. Teraz je to vždy iba tým 1 versus tým 2. Aby sa z toho náhodou nejaký žurnalista nedosral, že hra vykresľuje moslimov ako antagonistov a šíri tak islamofóbiu. OK, nedá mi to. Čas na konšpiračnú teóriu, baby. Nemyslíš si, že všetky tieto štylizované a politicky korektné hero shootery pôsobia až príliš odtrhnuté od reality? Taký negatívny fenomén ako vojna, zbranie a zabíjanie by nemal byť prezentovaný ako kreslená hahahihi zábavka. Starý môj, zbrojársky priemysel a CIA sa v tomto nepochybne spojili, aby masy ľudí desenzitizovali voči násiliu. Ďalší dôkaz o tom, že svetom vládne diabol.
666, konšpiračné teórie sú crazy these days. Fortnite je skutočne začiatkom konca a predzvesť príchodu Antikrista. OK, sorry za odbočku. Nie, skutočne, tento typ strieľaček síce neuprednostňujem, no milujem napríklad Team Fortress 2, čo je taktiež vysoko štilizovaná akcia bez explicitného násilia. Môj hlavný problém spočíva v tom, že každá jedna mainstreamová strieľačka dnes ašperuje byť týmto gendrovo neutrálnym slopom. Ako decko som hral fakt, že tonu autentických vojnových hier a dnes prinajmenšom v mainstreamovej produkcii nič obdobné neexistuje. Veď pozri sa na vlastné oči. Call of Duty je cooked. Battlefield cooked. Counter-Strike tiež cooked. Rainbow Six cooked. No a potom tu máš Overwatch, Valorant a Fortnite. No a čo voice chat a komunita? No pozri sa, ako to len vysvetliť. Online hry v minulosti ponúkali priestor bez akýchkoľvek reštrikcií s úplnou anonymitou. Keď si hral staré CS-ko v roku 2006, pripojil si sa na server, kde bolo 20 hráčov, no tých 20 hráčov boli jednoducho muži. Niekedy sa táto komunikácia týkala striktne hry a priebehu zápasu, a niekedy si kecal s tými ľuďmi len tak o banalitách. No a niekedy sa konverzácia úplne utrhla z reťaze. Pamätám sa, a to asi ani nemôžem povedať takto na YouTube. No dajme tomu, že skákal do mňa jeden hráč s maďarským nikom. No a dajme tomu, že moje mladšie ja bol namotané na takej tej Janko Slota vlne. Maďari za Dunaj mindset, viete ako. Jak mohol pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom? Myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. Niektorí chalani v mojom veku si ulietali na neonacizme, hej, do Kod 2 naťahali nackovské mody a hrali Auschwitz roleplay v Garry's mode. Takéto hejtovanie Maďarov, to bolo moje extrémistické obdobie of choice. V týchto starých online hrách, keď hovno trafilo vetrák, mohol si počuť a viesť tie najviac unhinged, dekadentné konverzácie. To bolo podľa mňa naozaj super. Bolo skvelé disponovať priestorom, ktorý ponúkal absolútnu slobodu, kde si mohol podobne ako rapper Ego len tak trepať pičoviny. Sorry, I can't hear you from the bottom of the leaderboard. I can't hear you from down there. Už som raz použil toto prirovnanie, ale myslím si, že je naozaj výstižné. Ranné online hry predstavovali virtuálnu chlapčenskú šatňu na 2. stupni základnej školy. Problém ale nastal v momente, keď do tejto chlapčenskej šatne vošla žena a to bol ten začiatok konca. Vieš, ono pre ženy je takéto správanie a komunikácia pochopiteľne nepriateľná. A nerobím si teraz žiadne ilúzie o kultivovanosti dnešných mladých žien. Rysovanie vám ide teda lepšie ako na základnej škole. No, následovná modelová situácia sa stala až priveľakrát. Čajka hrá online hry, čo je priestor dominovaný mužmi. Nie je náročné si domyslieť, s akým nevhodným správaním je často konfrontovaná a že prakticky v každom druhom zápase zažije online šikanu. Hey, fellas. Did I just hear a girl? What is that, a little child? Did I hear a girl? Dude. Why? What the fuck? Why does this always happen? A tak spraví to, čo ide dnešným babám najlepšie. Začne o tom plakať na sociálnych sieťach. U chlapa je nariekanie a sťažovanie sa nepriateľné, pretože pre zvyšok spoločnosti vyznieš ako slaboch. Keď ťa na základnej škole niekto šikanuje, nikdy to nevyriešiš tak, že sa pôjdeš sťažovať za sukňu učiteľky. Plus zaručene nechceš byť, aby tvoj street credit klesol, lebo si ten typ človeka, ktorého Chief Keef nemá rád.
Keď si nejaký mladý chalan na škole a niekto ti ubližuje, musíš mu ubližiť viac. Ak náhodou toto video sleduje nejaký 13-ročný čávo a šikanuje ťa nejaký zmrd na škole, toto je tvoje vesmírne znamenie na to, aby si mu dal poriadne na piču. Potom na súde môžeš tvrdiť, že ja som ťa na to nabádal a ja budem mať z toho pojeby. No a táto dynamika funguje aj v dospelosti. Nikto nemá rád malé uplakané piče. Buď svoje problémy vyriešiš, alebo nie. Ale nezaťažuj s nimi svoje okolie. Lenže takáto sociálna dynamika neplatí pre ženy. Je to už asi rok, čo nemám sociálne siete. Ak polovicu kontentu na nich tvorili vtipné videá s mačkami, hej, no tak tá druhá polovica boli presne všetky tie priebané a väčšine ukrivdené upper middle class Karens, riešiace neexistujúce problémy, týkajúce sa ľudí, ktorí sú chronicky online a neskutočného sveta. No a keď sa nad tým lepšie zamyslím, tak tá ukrivdená, uplakaná Karen som teraz ja, hej, aj s celým týmto priebaným videom. Takže ja si pekne nasral do huby, vidíš, ale o tom to je. Ber ma prosím ťa s rezervou. Toto video nie je žiaden hard science, ale robím to len čisto pre tvoju zábavu. Áno, viem, opäť odbačam od témy, len som chcel povedať, že áno, v tomto videu vykresľujem nás mužov ako chodiaci stereotyp nejakého lacného mačizmu, robím si tu srandu z mužatiek a tak, whatever, ale nezabúdajme, všetci sme people, hej, majme sa radi, bez ohľadu na pohlavie, rasu či orientáciu. Peace. No a prejdeme späť k meritu veci. Takže máš nejakú čajku, ktorá hrá online hry a to je vysoko hostilné prostredie, hej. A tak začne o tom plakať na internete, búhu, vzniknú také statusy, tie získajú veľa lajkov. No a chopia sa toho médiá a žurnalisti. No a zrazu sa tomu musí zodpovedať vývojár hry, že prečo dovoľuje, aby vznikol takýto toxický online priestor. A tak prichádza moderácia a odpočúvanie online konverzácií. Toto je moderné Call of Duty. Povedz zlé slovo a dostaneš ban. Priestor, ktorý v minulosti reprezentoval úplnú slobodu, je dnes dystopia, kde si musíš dávať pozor na jazyk. No a prepáčte dámy, ale môžete za to vy. My chlapi sme s týmto nikdy nemali problém. My milujeme trash talk a doberanie sa. Vy ste narušili náš priestor a zmenili jeho dynamiku. Z môjho pohľadu je to isté, ako keby došla slečna do krčmy 5. cenovej skupiny, kde priemerný štangas je 60-ročná prepitá troska, ktorá má doma na stene vyveseného Vlada Mečiara. No zrazu by táto slečna začala dožadovať, nech sa tam prestane fajčiť, hrešiť a piť koniferka. OG online chat bola jedna z najlepších vecí na internete. Bola to virtuálna krčma plná retardovanej spodiny a vy, ženy, ste z tejto krčmy spravili downtownovú kaviareň s latečkom za 4,50. Blížime sa k záveru videa. Ľudská povaha je plná protikladov. Spájame v sebe svetlo aj tieň, harmóniu aj chaos. Symbol Yin a Yang dokonale vystihuje našu dualitu. Videohry ponúkajú bezpečný priestor na prejavenie našej temnej stránky, no dnes sa negatívne aspekty maskulínnych archetypov čoraz viac potláčajú. Problémom nie je existencia chlapských hier, ale skôr snaha meniť ich pod zámienkou širšej inklúzie. Možno by bolo riešenie jednoduchšie. Namiesto prerábania existujúcich formátov by sa mohli viacej rozvíjať hry, ktoré autenticky reprezentujú ženské fantázie a archetypy. Myslím si, že v tomto ohľade sú možnosti prakticky nekonečné. Toto bude znieť veľmi prvoplánovo, no v roku 2023 zaznamenal Barbie film obrovský finančný úspech. Podľa mňa by bolo veľmi jednoduché kapitalizovať na úspechu tohto filmu a priniesť kvalitnú Barbie hru. No ja nechcem počuť žiadne politické dristy o tom, ako je Barbie film somehow bad. Je to hračka, ktorá priniesla zábavu miliónov dievčat. To, že mizivému percentu z nich zajebe a chcú vyzerať ako panenka, tough shit, hej. Máme tu ľudí, ktorí sa identifikujú ako they them, no byť konvenčne atraktívna blondínka je neuveriteľne problematické. OK, whatever. Prípadne čo tak priniesť virtuálny Love Island zážitok.
Budem znieť ako basic hater s depresívnym životom, čo asi som, ale osobne milujem túto prízemnú reality show. Naozaj nič mi nerobí takú radosť, ako sledovať týchto priebaných fuckboyov s fazetami z Turecka, čo by predali vlastnú mater za 5 sekúnd slávy, ako robia cvičenú opičku pred celou krajinou. Alebo keď more vidíš tie urevané pičiska sprosté. Jo bože, ty kokot, ja keď vidím toto, mňa to normálne duševne naplňa. Ten hladný hejterský vlk vo mne je konečne naplnený. Čo ja by som dal za Love Island hru? A čo ja? Milióny žien, ktoré tieto drbnuté reality show zmilujú. Len si to predstav, vytvoríš si účastníka, prípadne účastníčku ako virtuálnu postavu. Môžeš byť tá baba typu zlatý retriever, ktorá pochádza z kresťanskej rodiny a prišiel tam hľadať úprimnú lásku a budovať priateľstva. Ak si ale ako ja, totálne by si to zahral za takú tú zákernú, malichernú, podrazackú drama queen, ktorá by sa hrala s citami ostatných ľudí ako s úsľami. A väčšina chlapov isto pozná túto hru, no a podobne ako by si v NFS Underground tunil auto, hej, aby získalo veľa hviezdiček na fotke plagatu, tak tu by si skladal čo najlepší outfit na rande, nech očaríš svojho partnera. Takéto niečo by bolo už jen obrovský hit a mohol by si to spraviť naozaj inkluzívne. Ľudia z Južnej Ameriky by mali svoj Love Island, North Korea, hej, prečo nie? Dalo by sa vymyslieť naozaj všeličo. Herný priemysel by mohol prinášať viac zážitkov zameraných primárne na ženy. Lenže to vyžaduje podniknúť nejaký risk a vstúpiť do neznámych vôd. No a ja osobne mám ešte jeden nápad na hru, ktorú by ženy podľa mňa milovali. Toto video bude pokračovať v druhej časti, ale prezradím vám to už teraz. OK. Viem, že toto bude znieť absolútne retardovane, ale vypočujte ma. Zahrajme sa teraz na Jamu Levovú, vy diváci ste investori, dostanem sa do toho Igor Ratajn mindsetu baby a ja som ten podnikateľ s nápadom. Levi. Predstavte si, že by ste zmiešali dokopy hru ako Hogwarts Legacy, ktorá reprezentuje fantáziu magickej školy, zobral by si z Simsu vzťahy, obliekanie sa, zariaďovanie interiéru, no a zobral by si z World of Warcraft hernú filozofiu a silnú orientáciu na online aspekt. A zabalil to celé do pozlatka obľúbenej rozprávky, ktorá apeluje na Y2K nostalgiu. Hra, ktorá by zarobila bambilión eur, ak by bola správne implementovaná. Hra tak návyková, že by prispela ku kolapsu spoločnosti. No čo, Levi, ste pripravení? Winx Club MMORPG, kámo. Čo hovoríte na moje úvodné video? Nezabudnite nechať komentár a taktiež nezabudnite, že organizujem zbierku na žuvak pre chudobné deti v Afrike.